Dobrý deň. Zas sme tu v našej televíznej učebni a pokračujeme s našim učením. Dnes si zopakujeme látku, ktorú sme robili predtým, a to je hustota. Hneď na samom začiatku, aby sme sa spamätali, čo je vlastne hustota. Povedali sme si o tom, že rôzne látky pri rovnakom objeme majú rozličné hmotnosti. Práve preto je aj uvedená táto veľkosť hustota, ktorá je jednou z základných vlastností samej látky. Povedali sme si, že rôzne druhy látok majú rôzne hustoty, ale ako sme si ich podelili? Povedali sme takto, že ak máme telesa v rôznych agregatických stavoch, čiže plyny, kvapaliny a tuhé látky, alebo pevné látky, oni majú rozličné hustoty. A to im je práve charakteristické. Plyny sme povedali, že majú nízku hustotu, malú hustotu. To znamená, že v plynoch častice sú veľmi vzdialené jedné od druhých a preto zaoberajú veľký objem pri malom počte samých častíc. Malá hustota znamená, že aj častíc bude málo v jednom pozorovanom objeme. Pre kvapaliny sme povedali, že majú strednú hustotu. Oni sa nachádzajú pomedzi plyny a pevné látky. Oni majú väčší počet častíc a tie častice sa predsa môžu pohybovať podobne ako v plynných látkach. Pevné látky, oni majú vysokú, čiže veľkú hustotu. To je nejaké pravidlo. Ale aj toto pravidlo spomenali sme, že má aj niektoré výnimky. Výnimky sa stávajú v prípade kvapalín a pevných látok. Mali sme minulé aj príklad, v ktorom sme vyrátali hustotu dreva, čia hustota vlastne bola menšia ako hustota vody. Mali sme prípad, že voda má hustotu 1000 kg po metre kubickom. A v tom príklade, čo sme rátali, mali sme, že drevo bolo nejakých 800 kg po metre kubickom. V tom prípade my vieme, že je drevo pevná látka a voda kvapalina, ale vidíme, že aj jestvuje ten výnimok, že drevo má menšiu hustotu. A práve to je jeden z dôvodov, prečo drevo vždy, keď položíme na povrch vody, ono nespadne na dno, ale ostane plávať hore. Už z týchto príkladov sme teraz videli, že vlastne hustotu označujeme gréckym písmenkom ρο a jeho jednotka je kilogram po metre kubickom podľa SI sústavy.
Iná jednotka, ktorú sme spomínali, že jestvuje pre vyjadrovanie hustoty, bola gram po centimetre kubickom. Znamená, základná po SI sústave jednotka je kilogram po metre kubickom a dodatková jednotka je gram po centimetre kubickom. Z týchto jednotiek vidíme, aj aký máme vzťah medzi inými veličinami, kde kilogram je jednotka pre hmotnosť a meter kubický pre objem. Preto podľa samej mernej jednotky môžeme uzavrieť, že hustotu nejakej látky môžeme vyjadriť ako podiel hmotnosti a objemu tej danej látky. Z tohto uvedeného príkladu uvidíme ešte, sa spamätáme, aký bol pomer pomedzi tieto dve jednotky. Vravili sme, že 1 gram po centimetre kubickom, keď sa preráta na základné SI jednotky, dostaneme 1000 kilogramov po metre kubickom. Toto nám môže vždy pomôcť v príkladoch, aby sme si z jedných na druhé jednotky premieniali. Mohli by sme si ešte teraz dať niektoré príklady rôznych látok a ich hustvot. Napríklad, často používané je hustota železa. Železo má hustotu 7800 kg po metre kubickom. Iné látky, iné pevné látky môžu mať niektoré aj väčšiu, niektoré aj menšiu hustotu. Sklo napríklad má menšiu hustotu a napríklad ortuť má 13600 kg po metre kubickom. Alebo môžeme dať príklad aj zlato, ktoré má 19300 kg po metre kubickom. Vidíme, že tieto rôzne látky majú veľké rozdiely v svojich hustotách. To znamená, že keby sme zobrali rovnaký objem železa, ortuti a zlata, najväčšiu hmotnosť z nich by malo práve zlato. Alebo keby sme mali rovnaké hmotnosti železa, ortuti a zlata, najmenší objem by malo zlato a najväčší objem v tomto prípade by malo železo. Z tekutých látok, kvapalných, môžeme dať príklad. My sme už v príklade minulú hodinu používali hustotu vody, ktorú sme aj tu napísali ako príklad, že je 1000 kg po metre kubickom. Ale morská voda vieme, že je morská voda slaná. To znamená, že sú v nej rozpustené rôzne soli. Ona má hustotu 1030 kg po metre kubickom. Vidíme, že jej hustota je o niečo vyššia od čistej sladkej pitnej vody. Ale voda môže byť aj v tuhom stave, a to je vlastne ľad. Toto je ešte jedna výnimka, lebo vidíme, že hustota vody je 1000 kg po metre kubickom, ale voda, keď zmrzne, ona má hustotu 900
kilogramov po metre kubickom. Čo nám toto znamená? Hovoríme o istej látky, to je voda, alebo v kvapalnom, alebo v tuhom stave, ale máme rozličné hustoty. Toto nám hovorí, že keď voda tuhne, jej častice začínajú tvoriť kryštál ľadu. A práve to, že vtedy majú pravidelné geometrické rozpodelenie svojich častíc, oni budú zaoberať väčší objem, ako keď je v tekutom stave voda. Preto ľad má menšiu hustotu a vždy, keď položíme ľad do pohára s vodou, ľad vždy pláva tiež na povrchu, ako čo sme vraveli aj v prípade pre drevo. Rovnakú hustotu ako ľad majú aj oleje. Ak si všimli niekedy, že na povrchu vode sa môže zjaviť kvapka oleja. Ona nespadne na dno, ale vždy pláva na samom povrchu vody. To je preto, že má menšiu hustotu a preto ona ostane na povrchu. Tento prípad tiež máte, aj ak sa zahľadíte do tanieru s polievkou. Drobné bodky, tie dukátiky, ktoré sa vidia na povrchu, sú vlastne oleje alebo masti, ktoré sú rozpustené, ale oni vlastne plávajú po povrchu. Ešte menšiu hustotu, napríklad od kvapalných látok, má benzín. Jeho hustota je 710 kg po metre kubickom. Aj benzín tiež môže plávať na povrchu vode, ale keby sme miešali aj olej a benzín, tak olej by bol popod a benzín na povrchu. Ďalej môžeme ešte spomenúť. Vidíme, že sú toto všetko dosť veľké čísla, keď pozorujeme tú hmotnosť po objeme, čiže kilogramy po metre kubickom. Pre plyny dáme prípad iba pre vzduch. Vzduch, keďže v ňom máme kyslík, dusík, uhličník kysličitý a rôzne iné plyny, to je taká zmes rôznych plynov, stredná hustota je 1,29 kg po metre kubickom. Vidíme teraz, že je tu ohromný rozdiel pomedzi vzduch ako plynnú látku a povedzme vodu alebo aj hoci ktorú pevnú látku v tých hustotách. Odtiaľ to vidíme, že vlastne sám vzduch má najmenšiu hustotu. Ďalej máme sa spamätať, ako sa merá hustota. Na meranie hustoty môžeme použiť dva spôsoby merania. S jedným spôsobom určujeme hustoty pre pevné látky, kde ak máme teleso pravidelného geometrického tvaru, ako čo sme si to aj ukazovali predtým, pravidelný geometrický tvar môžeme pomocou meradiel vidieť, aké má dimenzie, prepočítať jeho objem a pomocou vážky vyvážiť jeho hmotnosť. Keď vieme objem a hmotnosť, vtedy môžeme vyrátať, aká je hustota takej látky. Druhý spôsob pre meranie hustoty pevných látok bol spôsob pomocou menzúry, ktorý sme si ukázali, keď máme nepravidelný geometrický tvar.
mi sme dávali príklad s tým jedným šrofikom, kde bolo nemožné určiť jeho pravý objem len meraním jeho dimenzií. Preto sme pomocou menzúry, zmáčaním toho šrofika do samej menzúry, videli, o aký rozdiel sa zdvihla hladina vody v menzúri a ten rozdiel nám dal objem samého telesa, ktoré sme merali. V tom prípade už sme vedeli objem telesa a meraním ešte hmotnosti tiež mohli sme vyrátať hustotu toho kovu, z ktorého bol šrof spravený. Keď sa hovorí o hustoty tekutých kvapalných látok, vtedy najprv musíme odvážiť nádobu, v ktorej budeme merať. Do tej nádoby, keď máme jej hmotnosť vyváženú, lievame určitý objem kvapaliny. Keď nalejeme tú kvapalinu do nádoby, ale predtým si taktiež odmeráme objem tej kvapaliny, vtedy vyvážime spoločnú hmotnosť nádoby aj s kvapalinou. Vtedy musíme vlastne urobiť rozdiel hmotnosti nádoby s kvapalinou a samej nádoby, aby sme dostali iba hmotnosť samej kvapaliny. Aj vtedy môžeme zase pomocou istého tohto vzorca vyrátať si hustotu takej látky. V tomto by sme opakovaní dnes ukončili našu hodinu a za domácu si môžete vyskúšať urobiť zo pár príkladov z vašej zbierky. Dajme tomu, aby sme neobťažili veľmi, dajme iba dva príklady a uvidíme sa na budúcej hodine. Dovidenia.